Vážení diváci, dovolte mi privítať vás pri sledovaní našej dnešnej diskusnej relácie. Je 70 rokov od popravy kňaza doktora Jozefa Tisa. Čo tejto poprave predchádzalo, nám dnes osvetlia naši diskutujúci Martin Lacko, historik, Roman Rúhik, právnik, Ivan Mrva, historik. Takže páni, čo predchádzalo 18. aprílu 1947? Treba sa vrátiť samozrejme do toho roku 1945, ktorý je v tej európskej pamäti zapísaný ako koniec druhej svetovej vojny. Donedávna oficiálne sa to pre nás nazývalo ako rok oslobodenia alebo oslobodenie Československa. Hej. Fakt je, že skončila druhá svetová vojna, ale začalo množstvo nových tragédií v určitých aspektoch väčších a horších, ako sa diali cez samotnú svetovú vojnu. My samozrejme nebudeme sa tým globálnym aspektom venovať, ale z hľadiska Slovákov treba spomenúť, že ten rok 1945 má taký dvojaký efekt, alebo dve strany sú tu tej jednej mince. A to jednak samozrejme skončila svetová vojna, malo nastať mierové obdobie, aj teda nastalo z väčšej časti, ale vrátili sa k Slovensku územia, ktoré okupovalo Hortijovské Maďarsko od roku 1938, teda medzi tamojšími Slovákmi zavládla úľava, radosť. Hej. Na druhej strane však Slováci prišli o vlastnú štátnosť. V čase, keď iné národy v Európe oslavovali návrat svojich národných štátov a s určitým až nacionalizmom pristupovali k vnútornej politike alebo aj k svojim susedom, tak Slováci vlastne sa znova stali súčasťou obnoveného Československa. A pokiaľ teda ešte hodnotíme tie územné zmeny, tak treba spomenúť aj fakt, že Československá republika už sa neobnovila v tej istej podobe územnej, ako bola, ale stratila to najvýchodnejšie územie Podkarpatskej Rusy, ktoré v podstate staronový prezident Edvard Beneš obetoval Stalinovi. Čo sa týka tých politických zmien, tak základné črty toho nového politického systému boli určené už v Londýne, v londýnskom exile, na čele ktorého bol Edvard Beneš. Tu sa tie základné črty stanovili, ich po tej právnej stránke ich zakotvil tzv. Košický vládny program. Išlo o to, že Československo, ten vnútorný systém sa začal tu vládnuť, ťažko aj nazvať, alebo definovať presnejšie tento systém. Niektorí hovoria, že obmedzená demokracia, ale bol to veľmi zvláštny stranicko-politický systém, kde bola vlastne veľmi silne, veľmi striktne limitovaná existencia činnosť politických strán. Mohol iba určitý typ politickej strany tu mohol vzniknúť a fungovať v rámci toho nového politického systému Národného frontu. Z hľadiska Slovákov boli zakázané tie najpopulárnejšie strany, ktoré mali najväčší počet voličov. Slovenská ľudová strana, agrárna strana, strany národnostných menšín, tie boli úplne vylúčené z politiky, stavovské strany. Takže bolo to určité novum, bola to skutočne, ten politický život bol veľmi limitovaný. Ale pokiaľ teda chceme spomenúť tzv. Proces s Tisom, treba hovoriť o atmosfére, ktorá bola v Československu. Predovšetkým pre tú českú politiku, ktorá bola tak ako v tom medzivojnovom období, tak aj teraz po roku 1945 rozhodujúca. Češi boli tým vládnúcim článkom. Česká politika
bola prirodzene najsilnejšia, tak pre nich bolo traumatizujúcim zážitkom, skúsenosťou existencia slovenského štátu. Hej. A táto garnitúra obnovenej Československej republiky na čele s Edvardom Benešom v podstate to chápala ako svoju prehru z rokov 1938-39, že to Československo zaniklo a Slovensko sa osamostatnilo a čo bolo najhoršie, v úvodzovkách pre nich najhoršie, že sa aj udržalo. Hej. No a jednoducho ten obnovený Československý štát chcel zabrániť tomu, jednak porátať sa samozrejme so svojimi politickými odporcami, protivníkmi, počnúť s Nemcami, teda národnostné menšiny až po Slovákov. Hej. Chcel zabrániť opakovaniu podobnej situácie. Hej. Teda povedal by som to, ľudovo chcel tú existenciu Československa zabetónovať. Hej. Doslova. Hej. Aj po tej mentálnej stránke, teda výchova ľudí, propaganda a tak ďalej, ale aj po stránke právnej. Hej. A tu sa dostávame ku koreňu tzv. Retribučného súdnictva, čo bola forma mimoriadneho súdnictva, ktoré trestalo spätne, teda retroaktívne, za jednoducho činy, ktoré v čase svojho spáchania neboli trestnými, tak za takéto ich kvalifikovalo. Treba povedať, že áno, to retribučné súdnictvo alebo mimoriadne súdnictvo nebolo iba v Československu. Hej. Bolo aj v iných častiach Európy a malo slúžiť vlastne na to vyrovnanie sa s porátanie sa s vojnovými zločincami, hej, na to postihnutie vojnových zločinov, ale v prípade Československa malo ten veľmi dôležitý, aby som povedal, že to bol ten rozhodujúci aspekt vnútropolitický a protislovenský osteň. Hej. Jednoducho kriminalizovalo Slovákov za ich politickú činnosť alebo vôbec verejnú angažovanosť, nemuselo ísť ani nejakú stranicko-politickú činnosť v rámci Slovenskej republiky. Dokonca toto retribučné alebo ľudové súdnictvo kriminalizovalo už úsilie o nadobudnutie autonómie. Hej. Skutočne, keď čítame tie obžaloby niektorých príslušníkov Hlinkovej slovenskej ľudovej strany. To nezačína v rokoch 38-39, ale dotyčný v roku 1919 alebo 20 vstúpil do Slovenskej ľudovej strany alebo do Slovenskej národnej strany a snažil sa o dosiahnutie autonómie Slovenska. Už toto bolo pokladané za trestný čin. Hej. Teda jednoducho chceli zastrašiť, odsúdiť tých ľudí, ktorí sa angažovali za slovenskú samostatnosť a potom druhý aspekt odstrašiť ďalších, v mysliach ktorých by takáto myšlienka mohla byť niekedy oživená. Takže toto bola asi taká v krátkosti povedané. Čiže bol tam jasný odkaz, už viac neskúšajte, nikdy viac. Rozdeliť Československo a zabetonovali to teda na poriadne dlho, až do roku 1993. A vráťme sa ale k samotnej osobe prezidenta Tisa. Ako došlo k jeho zatknutiu vlastne na konci vojny? No, tak tu treba začať ešte z obdobia vojnového, keď už v Londýne v podstate rozhodli o Tisovom osude. Vieme, že súdnictvo, aké bolo a tak ďalej, retribučný súd, národný súd, ale už vopred sa vedelo, že s Tisom sa benešovská emigrácia poráta. Vzhľadom k tomu, že v 41. alebo 42. bola poslaná na Slovensko k tým odbojovým skupinám Depeša, že to všetko musí vysieť. A sú tam všetci predstavitelia Slovenskej republiky vtedajšej, na čele s Tisom a samozrejme aj Čatloš a ďalší, ktorí potom neodvisli. No takže takto už sa pristupovalo k tej budúcej retribúcii a ešte vôbec vojna trvala a tak ďalej. No a ďalšou takou zaujímavosťou je ten taký právny kotrmelec, ale kolega by to hádam vedel lepšie vysvetliť, ktorý spáchal Beneš so svojou suitou londýnskou. On sa totiž vyhlásil za prezidenta Československa a vyhlásil,
že všetko, čo sa stalo po 30. septembri, je nulitné a vlastne ako keby neexistovalo. Neexistovala ani jeho abdikácia a že on ďalej, jeho prezidentstvo ďalej trvá, neexistovala ani autonómia týmto vyhlásením a neexistovala ani slovenský štát. Dokonca išlo to tak ďaleko, že táto naša londýnska emigrácia, nechcem povedať, že naša, ale londýnska emigrácia vyhlásila, že už od 30. septembra 1938 sú vo vojnovom stave s Nemeckom. Takže na jednej strane tu máme proklamovaný trest za slovenský štát, na druhej strane sa hovorí, že to ani neexistuje, lebo všetko je nulitné, čo sa stalo po 30. septembri, takže taký zvláštny právny kotrmelec, ktorý nemá obdobu v dejinách. No a výsledkom tejto ekvilibristiky bolo, že keďže vsadil Beneš na tú správnu kartu, a to je Jozef Stalin, a utekal v roku 1943, v decembri, uzavrieť s ním zmluvu. Ešte Československo ani nejestvovalo, ale bolo tak akože uznané, ale ešte sa nevedelo, že ako to všetko dopadne. No a potom vlastne Československo sa obnovilo na bodákoch Červenej armády. To tiež treba pripomenúť v súvislosti s tým 14. marcom. Na jednej strane Stalin, na druhej strane Hitler. Hitler sa nám vyčíta, ale Československu Stalin sa už nepripomína tak veľmi. No a osud Slovákov, respektíve tej politickej reprezentácie, bol spečatený víťazstvom spojencov v druhej svetovej vojne. Paradoxne dneska sa myslím, že ten deň volá Deň víťazstva nad fašizmom. A to je tiež taký nezmysel, lebo vieme, že fašizmus bol v Taliansku a Taliansko kapitulovalo v roku 1943. Nemecko až v roku 1945, tak neviem, čo oslavujeme teraz, alebo si pripomíname to 8. mája, ale oficiálne je to Deň víťazstva nad fašizmom. No takže už tu je spletenie pojmov a to sa nám premietať počas celej druhej svetovej vojny, že sa tie pojmy zamieniali a vymieniali. Osud týchto našich predstaviteľov na čele s Jozefom Tisom bol dosť smutný, lebo evakuovali sa do Rakúska, tam boli potom zatknutí, boli strčení do lágra zajateckého a prosím pekne, tam ich aj bičovali. A táto málo známa pripomína... To je dokázané? Áno, v spomienkach viacerých aktérov, respektíve viacerých ľudí, ktorí teda to prežili, tak dostávali tam pri nástupe bičíkom od niekoľkých veľmi angažovaných ľudí, dostávali tam bitku. Aj priamo prezident, vyzlečený údajne do pol pása, musel nastúpiť a rany bičom dostával aj on. Takže takýchto vecí sa nedopúšťali ani Nemci voči politickým predstaviteľom krajín, s ktorými oni vlastne boli vo vojnovom konflikte. No a nakoniec Jozef Tiso, ale aj ďalší, s výnimkou niektorých, ktorým sa podarilo uniknúť, boli zatknutí a dopravení do Prahy. Celú tú anabázu ja nebudem spomínať, ale je tu jedna zaujímavosť, že ich dovážal generál Ečer, ktorý bol ešte v roku 1938 brnenským primátorom a keď Tiso išiel do Prahy s tým, že teda autonómiu sme si vyhlásili, tak ešte Tisovi na stanici údajne ďakoval, že sa Slovensko neodtrhlo. No a keď dovážal Tisu a ďalších do Prahy, tak vyhlásil, že tak tu máte ten samostatný slovenský štát. A v roku 1955, 14. marca, generál Ečer zomrel. Takže zrovna na ten 14. marec, na ktorý on tak brízgal. No a ohľadom Národného súdu a respektíve týchto všetkých záležitostí právnych, môžeme teraz sa rozprávať pomerne dlho, ale ešte by som sa vrátil k tej právnej epilepsii spáchanej v Londýne. Tak a z toho dôvodu vlastne, že všetko bolo nulitné, tak slovenský štát nazývali takzvaný slovenský štát, lebo že ani neexistuje len takzvaný, že to je nejaká taká forma, taká chimerická, takzvaná a všetko sa vyrieši. No samozrejme, že vojna musí sa skončiť tak, ako si ty londýnska
emigrácia predstavovala. Tak na jednej strane bol takzvaný, potom bol klérofašistický a mali ešte rôzne iné adjektíva, ktoré zrejme už aj naši diváci počuli. Poďme na to tvrdo. Bol Jozef Tiso vojnový zločinec? Čo hovorí právnik? Ja by som ešte nadviazal, lebo samozrejme, áno, určite sa tomuto dostaneme, aj tomuto odpoviem. Ja by som nadviazal, lebo naozaj si musíme povedať, že vlastne tie počiatky a vôbec tá slovenská štátnosť, že vznikla vďaka tomu, že vlastne Beneš zradil Československú republiku a 5. októbra 1938 abdikoval. Aeroplán. Takže ak abdikujem, to znamená vlastne nie je možné sa samozvane stať znova prezidentom alebo predsedom vlády alebo ničím iným, pokiaľ ho nikto nezvolí. Hej, to je základný štatút toho, aby som vlastne mohol plniť svoje poslanie, verejné poslanie v prospech štátu, v prospech orgánov štátnej správy, v prospech ľudu, ktorý zastupujem, alebo dnes občanov. Takže samozvané vyhlásenie exilovej vlády v Londýne je právne neúčinné, avšak z druhej strany tie mocnosti alebo tá skupina ľudí hovorí, že je účinné a už nehovorí o tom, akým spôsobom sa prezident Beneš znova dostal už do tzv. 3. Československej republiky po 45. To bola tá obmedzená demokracia. To je absolútne nedemokratické, lebo však on je samozvaný prezident, lebo on nemôže sám tvrdiť, že ja som neabdikoval, keď raz abdikoval a dokonca odišiel sa Československej republiky do exilu do Anglicka, odtiaľ išiel do Spojených štátov, potom sa vrátil do Anglicka a začal robiť propagandu vyslovene proti slovenskému štátu v spolupráci vlastne s Ruskom, tedy ešte Sovietským zväzom alebo Červenou armádou alebo Stalinom, nech sa to nazve akokoľvek, lebo tiež majú na to viacej pomenovaní. Takže to je základný fakt, že vlastne Beneš nenávidel Slovákov. Lebo to, čo on nedokázal zachrániť Československo a Čechov, ktorý vlastne v predchádzajúcom období Slovákov potlačal, tak ako to potlačil aj Masaryk, že vlastne Slováci sú niekde v úzadí, lebo sú Čechoslovákmi a potlačal vlastne vôbec úradný slovenský jazyk, potlačal vzdelávanie v slovenčine na Slovensku v tom období, keď on bol prezidentom prvej Československej republiky, tak zrazu tú nenávisť naozaj plodil voči Slovákom a chcel rozvratiť vôbec tú slovenskú štátnosť tým, že vlastne naozaj sa snažil vytvoriť akékoľvek konanie aj prostredníctvom komunistov. Toto je ešte zázračná demokracia a prostredníctvom komunistov sa snažil vytvoriť nejaký tlak na to, aby vlastne slovenský štát alebo Slovenská republika, už hovoríme o Slovenskej republike, lebo už bola ústavne Slovenskou republikou, chcel túto republiku vlastne položiť na kolena. Tak, aby po vojne zaniklo. No, tu sa nemôžem baviť ani, že či po vojne, alebo pred vojnou, lebo to sú ešte vojnové udalosti. Tak nikto nevedel do určitej miery, kedy sa vojna skončí a ako... Ale my si musíme uvedomiť, že toto všetko bolo ešte pred vojnou, lebo vznik Slovenskej republiky nebol počas vojny v Európe, lebo druhá svetová vojna začínala až 1. septembra 1939. Slovenský štát vznikol 14. marca 1939 a 22. júla 1939 si to potvrdil vlastnou ústavou ako Slovenská republika. Takže aj všetky tie chimery, ktoré dneska hovorím, že slovenský štát, Slovenská republika je čierna diera a vojnový štát, je absurdum, právne absurdum, aj historické absurdum a nemôžeme si povedať, že toto je vlastne nejaký bermudský trojuholník obdobia, že vlastne vymažeme 5 rokov zo svojich dejín. 5 rokov vymažeme, že druhá svetová vojna nebola. Bola. My sme jej boli neskôr účasťou, ale to boli okolnosti, ktoré nás tomu donúcovali na základe toho, že sme mali aj medzinárodné zmluvy. To je presne obdobie a paralela s týmto obdobím. Sme dneska členmi NATO, bude vojna, to znamená náhodou, alebo teraz napríklad útoky v Sýrii, bombardovanie, ktoré vlastne nastalo. Sme spolu zodpovední. Sme spolu zodpovední, lebo v rámci tej organizácie sme nezabránili tomu. To znamená, naši vnúci, právnuci budú presne o tomto období hovoriť tak isto, ako dnešná klika politická o období slovenského štátu. Hanbím sa za takú politickú kliku a správnej relevancie naozaj fakty hovoria o tom, že slovenský štát existoval, vznikol a mal svoju ústavnosť, mal svoje zákony a naozaj ekonomicky, hospodársky táto republika rastla.
Koniec druhej svetovej vojny a z pohľadu toho pána doktora Tisa, čo bola otázka, my si musíme povedať jednoznačne, že nebol zločincom. Tak ako kolega hovoril, vlastne on už 5. apríla odchádzal zo Slovenska, keď vlastne Červená armáda sa blížila až k Bratislave. Odišiel do... Prosím? Ja mám informáciu, že 5. apríla... Bratislava bola 4. apríla. Teda nie, Bratislava, takto 5. apríla, tak išiel najprv do Holiča a odtiaľ potom odchádzal, vlastne tuším 3 autami odchádzal do Rakúska, kde vlastne pôsobil a neskôr ho práve tam zajali americké vojska, hej, to znamená americkí agenti, ktorí ho neskôr odovzdali do Prahy pražskému povereníkovi a odviezli ho do Prahy bez akéhokoľvek obvinenia. To znamená procesne ďalšie zlyhanie právne. A dokonca, ako som aj čítal, dokonca žalobca Rašla sám priznal, že procesný úkon, jeho obvinenie mu povedali až keď ho doviezli do Bratislavy, to znamená, že ho previezli z Rozina do Bratislavy pred Jusičak, že obvinenie dostal až na letisku. Prvý procesný akt, ktorý je vážnym problémom vôbec toho, že je to nenaplnenie demokratického princípu, alebo keď sa hovoríme právneho štátu, to, čo vlastne chceme hovoriť po 45. To, čo je, tuto Martin veľmi dobre povedal, že akási nejaká demokratická. No nemohli sme byť demokratická, lebo základné ľudské práva platili aj vtedy. My si musíme uvedomiť, že ľudské práva už fungovali už od prvej svetovej vojny. Áno, ľudské práva do istej miery fungovali, ale ako pre koho? Vieme, že nemecká menšina a Československu bolo vyše 3 miliónov, boli zbavení občianskych práv a de facto aj ľudských práv. To isté sa stalo aj s Maďarmi. No a tých 731 popravených v roku 1945-46 plus tisícky pozabíjaných Nemcov pri transportoch, respektíve pri ich vyháňaní v Sudetoch, desiatky tisíc, tak to svedčí o tom, že to vôbec nemá nič spoločné s nejakým demokratickým, právnym alebo humánnym štátom. Také bolo Československo po druhej svetovej vojne. Tak to vyzeralo. No isté, pomery sa potom trošku normalizovali, ale táto krvavá škvrna zostala. No a ona do istej miery aj podmienila ten proces, ktorý my nazývame Národným súdom a ostatné ľudové súdy, ktorí sa mali vysporiadať vlastne s tou slovenskou minulosťou, s tou slovenskou štátnosťou. No a teda bol Jozef Tiso vojnovým zločincom, ako keď kvôli nemu zriadili tento Národný súd. Hej. Procesné úkony, to je jedna vec. Ale povedzme to teraz z hľadiska, ak chceme argumentovať právom, tak máme argumenty vyjadrenia rôznych vtedajších osobností, ale k tomu sa presne dostaneme. Martin, niečo dodať? Nebol. Doktor Tiso, nikto nepredložil dôkaz, že by doktor Tiso bol niekedy vedený na zoznamoch vojnových zločincov. Dokonca ani vyšiel v roku 1947 v Paríži zoznam vojnových zločincov, ktorým Parížská mierová konferencia operovala. Nie je tu ani jeden Slovák, hej, to treba zdôrazniť. Ale ešte dôležité doplnenie, spomínal sa tu viackrát a odôvodnene Eduard Beneš ako taký ťahún tejto protislovenskej a čechoslovakistickej politiky, ale to je iba jeden aspekt. My nesmieme zabúdať na to, že tu na území Slovenska, alebo v rámci Československa bol určitý dualizmus, politický aj právny. Na Slovensku po prechode frontu rozhodujúcu politickú moc držala Slovenská národná rada. Hej? A takto dvojkolajne sa realizovalo aj to ľudové súdnictvo. Hej. V českých krajinách na základe prezidentských dekretov, dekretov Eduarda Beneša, na území Slovenska podľa nariadenia Slovenskej národnej rady číslo 33 z 15. maja 1945, ktoré teda obsahovalo niekoľko paragrafov, podľa ktorých sa konštituovalo toto ľudové alebo retribučné súdnictvo. Treba povedať ešte, že ten Národný súd, ktorý súdil doktora Tisu, bol takým najvyšším stupňom, najvyššou formou retribučného súdnictva. Ešte na tej nižšej úrovni boli ľudové súdy na miestnej úrovni, teda tzv. Miestne ľudové súdy, ktoré
Tam mohli súdiť nejakého pokladníka Hlinkovej gardy, hej, alebo nejakého Nílašovca na tej lokálnej úrovni. Na úrovni okresov existovali okresné ľudové súdy. Tu už máme prípady, že okresné ľudové súdy aj trest smrti udelili, hej, a bolo to viac prípadov. A tí tzv. Prominenti, alebo najznámejšie osobnosti, najvyššie postavené, politicky, spoločensky, boli súdené špeciálnym retribučným tribunálom, ktorý dostal názov Národný súd. Hej. Nie celkom šťastný, ale teda ten propagandistický moment tam bol, aby teda sa zvýraznilo to, že nie nejaký režim súdi, ale že národ teda sa ide zúčtovať s tými tzv. Zradcami Československa. No v prípade doktora Tisu bolo spomenuté po zlápaní americkými agentmi v lete 1946 bol koncom októbra v 46. prepravený cez teda Prahu na Slovensko, uväznený v justičnom paláci. 2. decembra 1946 začal dlho očakávaný proces s ním, hej, ktorý trval až do 15. apríla 1945, kedy bol vynesený rozsudok smrti. 47, pardon, hej, 47, hej. Treba povedať, že už predtým padlo niekoľko, keď hovoríme o Slovensku, niekoľko rozsudkov smrti, ktoré boli aj realizované. Ja spomeniem aspoň jedno meno, podplukovník Šmigovský ako veliteľ nitrianskej posádky, ktorý bol prvou obeťou tejto retribúcie a ktorý v podstate bol popravený len za to, že sa odmietol so svojou posádkou pridať ako dôstojník Slovenskej republiky sa odmietol pridať do protištátnej akcie. Hej. Tak za toto bol po zmene režimu popravený. Hej. Skutočne jedna absurdná situácia. Za to, že ostal verný prísahe, litere zákona, tak za to dostal trest smrti. Hej. Takýchto prípadov, a to chcem zdôrazniť, bolo viacero. Hej. Napríklad generál žandárstva Timoteus Ištok. Hej. Takisto v jednom škandalóznom procese, ktorý trval možno pol dňa, to pojednávanie, dostal trest smrti. Hej. Čiže je tu viacero postav, len Tiso bol teda najznámejší, takže určitým spôsobom to prekrylo tragédie ďalšie. Hej. No, hoci teda po tej, keď berieme tú nacionálnu stránku, ešte to treba zdôrazniť alebo spomenúť, že z hľadiska počtu odsúdených retribúcií na Slovensku väčšinu netvorili Slováci. Väčšina odsúdených boli Nemci a Maďari. Hej. Československu, áno. Aj na Slovensku. Myslím, že aj na Slovensku, už presne, či sa teraz nemám k dispozícii. Hej, v českých krajinách samozrejme, hej, Nemci, ale to teda nič nemení na tom aspekte, ktorý som teraz spomínal, že bol tu tento výrazný protislovenský aspekt. Hej. No, myslím, že by sme sa mohli dostať aj k tým citáciám. Ja by som skôr ešte dal divákom do pozornosti hlavne dátumy, ako to prebiehalo a nech si robia vlastný úsudok spojené aj s jednotlivými procesmi, ako mali prebiehať a ako prebiehali. Takže doktor Jozef Tiso, monsignor, 13. a 14. júna bol v roku 1945 zadržaný v Rakúsku. V sobotu 27. októbra 1945 všetkých Slovákov predvolali do kancelárie amerického úradníka, kde už čakal český poverenec a bol vybavený patričnými rozkazmi dopraviť prezidenta Jozefa Tisa a ministrov Štefana Tisa, Alexandra Macha, Mikuláša Pružinského, Aladara Kočiša, ako aj Ivana Murína a Karola Murína do Prahy, kde ich uväznili na Pankraci. Tu si pozrieme dátum 1945, október. V Norimbergu vznikol tzv. Medzinárodný vojnový tribunál, ktorý fungoval od 14. novembra 1945 do 1. októbra 1946. Práve československá vláda chcela a žiadala, aby doktor Jozef Tiso bol poňatý ako vojnový zločinec a predkladala návrh práve tomuto tribunálu.
Avšak hlavný prokurátor, pán Hausner, prehlásil po preštudovaní dokumentov, že na základe dokladov z celoštátnych a bezpečnostných, najmä nemeckých, musí potvrdiť, že prezident Slovenskej republiky, doktor Jozef Tiso, nebol vojnovým zločincom. Taktiež pán doktor Šimon Wiesenthal, univerzitný profesor, nositeľ Nobelovej ceny za mier, riaditeľ Židovského centra pre odhaľovanie skrývajúcich sa nacistov s celosvetovou pôsobnosťou, osobne vyhlásil toto. Osobnosť doktora Jozefa Tisu je pre mňa z hľadiska vykonávania jeho prezidentskej funkcii nezajímavá. Pretože ja sa zaoberám vojnovými zločincami a doktor Jozef Tiso ním nebol. Prečo dávam do pozornosti aj tieto fakty, ktoré vlastne vyzneli a hlavne s tým dátumom október, respektíve zo 14. novembra 1945 do 1. októbra 1946, že fungoval tento Medzinárodný vojnový tribunál, je faktom to, že vlastne ak doktor Tiso zrazu nebol vojnovým zločincom, tak až pre zástupcov víťazných mocností nebol vojnovým zločincom. Ale ani pre tých, ktorí robili tú prokuratúru a robili vlastne tých žalobcov a zároveň skúmali a hľadali dokonca všetkých tých zločincov, ktorí vlastne deportovali Židov do rôznych týchto miest, kde ich nazývajú, že pracovné tábory alebo vyhľadzovacie tábory, ale to nie je tou témou, ale vrátime sa k tomu, že ďalší dátum, až pondelok 29. oktobra 1946 doktora Jozefa Tisa deportovali do Bratislavy, ho previezli vlastne vojenskými lietadlami, kde ho obvinili. To znamená, keď si pozrieme, že vlastne tie dátumy, tak Norimberský súd už skončil. To bolo po skončení, áno. To znamená, najprv snaha bola cez Prahu a potom zrazu sa objavuje v Bratislave. Národný súd ho až 2. decembra 1946 dal obvinenie. A to je veľmi závažné vlastne v týchto dátumoch, že vlastne kto mal naozaj skutočný záujem o to, aby doktor Tiso bol takto stíhaný a neskôr aj popravený, čo vlastne vychádza aj z tých úsudkov, aj samotných slov doktora Beneša, ktorý už v exíle povedal, že doktor Jozef Tiso musí visieť. Tak si to zrekapitulujme v krátkosti, čo boli dôležité fakty, vážení diváci, aby nám to neuniklo. Norimberský tribunál, ktorý trval takmer jeden celý kalendárny rok. Hej. A to znamená od 14. novembra 1945 do 1. oktobra 1946. Doktora Jozefa Tisu zadržali, ani neobvinil, ani nemal záujem. Zadržali ho vlastne v júni v roku 1945 a 27. oktobra 1945 ho prevezli, po 27. oktobri 1945 ho prevezli do Prahy a následne až v roku 1946, 29. oktobra ho privezli do Bratislavy. A teraz mi z toho vyplýva jedna taká súvislosť, že keď ho Medzinárodný tribunál nechcel, asi vedel prečo, v Prahe teda strávil nejaký čas a Praha ho poslala na Slovensko, Slováci, odsúďte si ho a popravte si ho. Vidím tam správne takéto posolstvo? Ja, určite áno, vzhľadom k tomu, že bola to manipulácia taká súdna s tým, že aby sami Slováci odsúdili svoju štátnosť, svojho prvého prezidenta a takto, áno, aby tá vina nepadala na Čechov, aj keď vlastne manipulanti boli tam v Prahe a samozrejme mali tu svojich ochotných vykonávateľov toho divadla, ktorý nazývame my dodnes ešte Národným súdom. A by som sa ešte vrátil vlastne k tomu súdu, k procesu, ktorý má svoje zákutia a vieme, že napríklad na Jozefa Tisa sa snažili nájsť nejaké také dôkazy, že bol Maďarónom, že bol veľkým Maďarónom. No, vyčítali mu to Tiso, že sa podpisoval v niektorých článkoch, keď písal po maďarsky Tiso, SZ, aj s dlhým O, na čo on povedal, že Maďari by ma čítali Tišo, keby som sa podpísal tak, ako som sa písal po slovensky. A samozrejme, že to bola aj otázka iných slovenských dejateľov, ktorí v maďarských novinách, keď vydávali nejaký článok, tak potom si trošku pomaďarčili aspoň tú ortografiu. No a hľadali, skúmali vlastne to maďaronstvo Tisovo, lebo v tej dobe to bolo veľmi populárne a nič nenašli. A dokonca to viem aj z rodiny, že chodil vyšetrujúci sudca Juraj Šujan po
po Nitre a bol aj za mojím starým otcom a zisťoval, on bol za prevratu, bol v Nitre, že ako to bolo s Tisom, že či bol Maďaron, alebo ako, či držal tú maďarskú stránku v roku 1918. No a môj starý otec povedal, nie, on dokonca chcel založiť Slovenskú národnú radu v Nitre, ale mu to vyhovorili, lebo Nitra bola tak zmaďarizovaná, že by mohol na to aj doplatiť, takže on bol taký ako, hovorilo sa tomu tichý Slovák, ale bol angažovaným Slovákom. No ale zostala tá legenda vytvorená Národným súdom a potom neskôr publicistikou, že to bol taký Maďarónik, taký slabý Slovák, ktorý sa prispôsoboval vždy novým pomerom, no a potom sa z neho stal Slovák až po roku 1919. Ale opak je pravdou. Tiso bol Slovákom vždy, aj keď samozrejme spolupracoval aj s Maďarmi, tak ako vtedy v Uhorsku to bolo vôbec na dennom poriadku. Treba povedať, tá záležitosť Tisovo súdu, odsúdenia bola veľmi delikátna aj pre vtedajšiu politiku, lebo uvedomovali si ten jeho kňazský rozmer, hej, že čo to môže vyvolať v slovenskej spoločnosti a hlavne v tom klére, ktorý bol veľmi silný. Vtedy Slováci boli skutočne v druhej väčšine kresťania a väčšinou katolíci, takže to bolo niečo nevídané, aby kňaz bol popravený, hej, a navyše prezident, hej, takže tam až taká bázeň bola, úcta voči tejto osobe a zrazu proste spraviť z neho v priebehu niekoľkých týždňov nejakého zločinca, hej, ktorý má odvisnúť. Takže ono, tá rozumnejšia časť toho politického spektra si uvedomovala, že by nebolo dobre, keby bol aj popravený. Takže rozohrala sa tam hra, zákulisná hra o to, či bude popravený alebo nie. No a to bola aj náplň vlastne do značnej miery tej tzv. Aprílovej dohody, hej, z roku 1946 predvolebnej dohody, kde vlastne demokratická strana, ktorá bola v rukách predovšetkým evanielikov, sa dohodla s predstaviteľmi katolíkov, že Tiso, ak bude odsúdený na smrť, tak nebude popravený. Hej. Takže boli tam aj tieto tendencie, treba povedať. No bolo zrejme, že Tiso bude odsúdený. Hej. Tam jasná politická objednávka aj zo strany Beneša, čo sa veľmi rýchlo rozšírilo. Tieto jeho inštrukcie, ktoré dal predsedovi Národného súdu Igorovi Daxnerovi, tak to tiež treba povedať, to samotné konštituovanie toho tribunálu, ktorý Tisa súdil, bolo veľmi nešťastné, pretože bol katolícky kňaz a súdili ho prevažne evanielici, alebo teda ľudia bez náboženskej príslušnosti, bez vyznania. Dokonca sa nepodarilo ani obhajcu katolíka zohnať, hoci teda doktor Žabkaj bol taký, ako sám o sebe hovorí, veľmi vlažný katolík, nepraktizujúci, skôr teda po tej politickej stránke komunista, takže už toto nevrhalo dobre svetlo. No a keď sa dnes hovorí hodnotí ten proces, no ja na základe tých skutočností, ktoré poznám z historických prameňov, tak si dovolím povedať, že to bol politický proces, hej. Pretože naozaj tento proces spĺňa viacero závažných znakov politického procesu. Jednak je tu tá politická objednávka, teda vlastne už to, že politická inštancia určitá vyslovila ten rozsudok dávno predtým, než ho vyniesol súdny tribunál. Priebeh, hej, samotný doktor Igor Daxner, ktorý neustále porušoval všetky trestnoprávne princípy, aké teda by mali byť, neskrýval svoju zaujatosť až nenávisť voči tomu obvinenému. Takže to je dneska niečo neprípustné. Nie za to, že sa dneska sa na vás sudkyňa krivo pozrie, tak už ju obvinení žiada výmenu kvôli zaujatosti a tak ďalej. No, ty sa to bolo evidentné, ale teda aj videli to, hej, vtedy už vtedy tí doboví pozorovatelia si toto všimli, selektívne vyberanie dôkazov. To, čo bolo proti, hej, Tisovi, alebo teda v prospech obžaloby, tie dôkazy a tí svedkovia tam boli pripúšťaní a
naopak tých, ktorých žiadal Tiso alebo obhajoba, aby boli pripustení, tí neboli pripustení. Hej. Čiže vyslovene selektívna manipulácia s dôkazovým materiálom. No a najmä tá veľmi silná, to chce zdôrazniť, ako som povedal, už politická objednávka, Tiso bol symbol. Hej, bol symbol Slovenskej republiky, symbol štátu. Takže zo strany tých čechoslováckych síl jednoducho, a či už vychádzali zo slovenskej strany alebo z pražskej, to je úplne jedno, ale proste tie politické síly, ktoré vtedy vládli a ktoré presadzovali to zabetónovanie Československa, tak tam jednoznačne bola maximálna požiadavka na to, aby Tiso bol nielen odsúdený, ale aj popravený, k čomu nakoniec aj naozaj došlo. Ale treba povedať, alebo takto by som to uzavrel, že v Tisovou popravou, odsúdením a popravou chceli pochovať samostatné Slovensko. Ale v podstate títo ľudia pochovali Československo. To je pravda. A treba si pripomenúť aj to, že v podstate tá časť politického spektra, ktorá nechcela jeho popravu, tak ju nechcela aj kvôli tomu, aby nevyrobili mučeníka. Na to, že to bol politický proces, o tom svedčí samozrejme aj ten fakt, že Tiso bol v neposlednom rade politik. Ja by som na toto nadviazal, čo potvrdzuje, že to je politický proces, lebo dokonca v podstate sa robil aj v komediálnom svetle pred verejnosťou vlastne, lebo v prvých dňoch vysielal vlastne celý proces rozhlas. Hej? A v rámci procesu, keď zistili, že Daxner, ktorý vlastne bol sudcom ako predsedom Senátu, dával invektívne otázky a otázky, ktoré vlastne mali zosmiešniť doktora Tisu, a Tiso mu veľmi vážne odpovedal a mal dôkazy na svojej strane, tak zrazu Klement Gottwald z Prahy a Husák zabezpečili, že to vysielanie veľmi rýchlo skončilo. Takže pritom si treba uvedomiť, že celý proces trval 171 dní. 171 dní, ktorý vlastne sa zrazu neodvysielal. Takže najprv ho chceli spraviť ako politickou, ja neviem to nazvať ako v podstate škaredou osobou, hej, poviem to takto, ale v skutočnosti on naozaj sa stal mučeníkom pre ten ľud a aby vlastne ten ľud naozaj nebol zrazu, že sa znova ide postaviť, lebo už to vrelo, naozaj to v ľuďoch začalo vreť, tak preto aj ten rozhlas vypli. A to si treba uvedomiť, že naozaj táto skúsenosť a skutočnosť mala veľký politický vplyv a politický rozmer práve na to, aby vlastne udržali si to Československo v takom duchu, ako je, čo vlastne neskôr nakoniec sa vrátim tomu, ale nedá mi nepoznačiť, aj padlo, lebo v 1948 Beneš znova abdikoval. Taká vec mi napadla, teda zaznelo to meno Daxner, predseda Senátu, povedzme niečo aj o obhajcovi, a to bol pán Žabkaj, a o prokurátorovi pánovi Rašlovi. Tak Igor Daxner pochádzal z známej slovenskej rodiny a bol za Československa tiež činný v justícii aj za Slovenskej republiky. Potom dostal nejaký disciplinárny trest a nakoniec ho uväznili, ale sedel vo väzenskej nemocnici pre nejaký taký delikt súdny, alebo v odboji sa angažoval, bol evanjelikom a po roku 1945 prijal túto úlohu hlavného sudcu Národného súdu. A vieme, že potom tú Tisovú popravu niesol si v sebe dosť ťažko pravdepodobne, alebo hryzlo ho svedomie a práve na výročie Tisovej popravy 18. apríla 1961 údajne spáchal samovraždu. To bol Daxner. To bol Igor Daxner. Bol už členom komunistickej strany, ale potom ho s nej vylúčili. Teda v dobe konania súdu, a vieme, že z tých súdcov 7 boli komunisti, 2 nekomunisti. To tiež o niečom svedčí. No. O Antonovi Rašlovi, ktorý sa dožil zase veľmi dlhého života. Môžeš niečo, Martin, povedať, ak ťa napadá? Tak, doktor Rašla bol vojenským prokurátorom, známou osobnosťou v slovenskej armáde. Po tej politickej stránke nebol v žiadnom prípade sympatizantom Slovenskej republiky.
bol skôr takého ľavicového, sociálno-demokratický až komunistickej orientácie. Zapojil sa aj do čechoslováckeho odboja. Bol kvôli tomu aj niekoľko týždňov, mesiacov, už presne si nepamätám, aj vo väzbe. Nebola to však nejaká hrôzostrašná väzba, neskôr v spomienkach to nazval, že kamarátsky kriminál. Hej. Takže bežali mu aj všetky vojenské pôžitky, takže po tejto stránke nebol nejak ani materiálne ukrivdený. No, potom sa zapojil samozrejme do povstania a po kreovaní Národného súdu tak prijal rolu žalobcu. A tým však jeho história neskončila a treba povedať, že veľmi smutnými, veľmi tragickými písmenami sa zapísal do dejín slovenského súdnictva aj v neskoršom období. Teraz tým Tisom to začalo, čo mu v podstate národ neodpustil, keď to má tak zjednodušene povedať, ale potom tá jeho tragická rola pokračovala aj koncom 40. rokov, v 50. kedy vo viacerých prípadoch veľmi aktívne dosiahol to, že už schválené nižšie rozsudky boli nahradené vyššími, dokonca v niektorých prípadoch dostali obvinený trest smrti. Takže preto tomu z radou politických väzňov prischol prívlastok krvavý generál alebo krvavý prokurátor Rašla. Takže možno ešte spomenúť, že nie len Tisov osud sa skončil vlastne tak tragicky, ale aj viacero z tých osôb, ktoré boli zaangažované do jeho odsúdenia, v podstate ho istým spôsobom nasledovali. Hej. Známe napríklad osud Viliama Žingora, hej, ktorý teda po roku 90 je vynášaný a oslavovaný ako nejaký vzor demokratov a tak ďalej a komunistickej perzekúcie, ale menej známe je to o ňom, že už 16. apríla 1947, keď sa rozhodovalo o udelení milosti pre už odsúdeného na smrť prezidenta Tisa, tak prišiel do Slovenskej národnej rady, alebo teda predsedníctvo Slovenskej národnej rady spolu s Tamarou Bahurinskou a ako predstaviteľ Zväzu slovenských partizánov, čo bola taká najaktívnejšia, najsilnejšia prokomunistická organizácia, veľmi direktívne požadoval trest smrti, hej, pre Tisa. V žiadnom prípade teda nie milosť a dokonca hrozil, že vytiahne partizánov do ulic, pokiaľ Tiso nebude popravený, hej, že teda partizáni to v žiadnom prípade nepripustia. No čo sa stalo? Prešlo pár rokov a aj Žingor, aj Bahurinská zahynuli v komunistických mučiarniach. V podstate on bol popravený a Bahurinsku myslím, že utírali takisto vo väzení. Takže dali by sa aj spomenúť ďalšie príklady, neviem ešte či... Spomeňme určite. Áno. Tak samotný Eduard Beneš veľmi rýchlo nasledoval svojho soka, teda Jozefa Tisa, o ktorého popravu sa on pričinil. No a Jan Masaryk, ktorý pri hlasovaní vo vláde tak vyhlásil, že nie všetkými 10, ale všemi 20 je za jeho popravu. Jan Masaryk nedožil ani rok od Tisovej popravy a tiež sa pobral na druhý svet. Spomínal som Beneša. Klementis takisto, ktorý aktívne vystupoval. Tiež bol potom komunistami popravený. No a tu vidíme vlastne tú mašinériu, ktorá zomlela aj Rašlu, ale ten dostal, myslím, len do živote, takže si posedel v kriminále, ktorý on vymeriaval ostatným. Pomerne krátko sedel, hej. A ešte tragicky skončil aj Milan Polák, hej, člen predsedníctva Slovenskej národnej rady, vďaka ktorému návrh na milosť neprešiel. Hej. Tam bolo 5 členov, museli 3 za, boli iba 2.
a práve na Polákovom hlase to stroskotalo. Hoci teda bol demokrat a mal direktívy stranické hlasovať za Milosť, on sa držal, on už vtedy v podstate ťahal s komunistami. No a ešte o nejakých 4-5 rokov tak zahynul tragicky. Takisto, takže ako keby proste tá prozreteľnosť alebo ten osud, akokoľvek to nazveme, si týchto ľudí našiel alebo dobehol. Takže a je zaujímavé naozaj skúmať aj tieto aspekty po procese. Tie paradoxy. Áno. Tam sa vlastne potvrdilo to, nerob ty to, čo nechceš, aby sa ani tebe nestalo. Tak to sú tí aktéri, ktorí sa pričinili o Tisovú smrť. Takže myslím si, že spejeme pomaly k záveru a pán Ruhík, ešte chcete dodať niečo? Tak keď to spomíname, tak vlastne si treba povedať, že aj Daxner sám navštívil Beneša v roku septembri 1946, kde vlastne sa pýtal na jeho názor, že či teda keď bude žiadať o milosť, že či mu bude udelená tá milosť alebo nie. Takže bolo vidno, že vlastne on bol sám už ovplyvnený tým, že vlastne áno, ideme ho odsúdiť na smrť dopredu. A pritom v skutočnosti celý ten proces, ktorý bol, tak vlastne bol naozaj politickým procesom a nebol dokonca ani odsúdený za deportáciu Židov. To si treba uvedomiť, že vlastne samotný rozsudok alebo obžaloba bola postavená úplne iným spôsobom a môžem vycitovať niektoré teda body tej obžaloby. To znamená A1, ktoré boli vlastne 3 obžaloby, tak išlo ako o člena vlády Slovenského snemu a exponovaný politický činiteľ, ktorý zapričinil sa o rozbitie ČSR a odstranenie jej demokratického poriadku a menovite za tým účelom iniciatívne a exponovanie pôsobil od 6. októbra 1938 až 14. marca 1939 a priamym vyjednávaním a iným spôsobom prispel k otvoreniu slovenského štátu pod ochranou Nemecka. Tomu bolo dávané za vinu. To je absurdné, lebo však v podstate on nemal inú možnosť, respektíve konal v prospech slovenského národa. Takže tu bolo vidno, že vlastne tá Československá republika, ten Beneš, vlastne to bolo mstivosť. Vyslovene sa mstil a keď mu takéto niečo sa ukladá za vinu. A B, vlastne takisto 3 skutky, ktoré sa mu dávali za vinu, bol, že ako člen slovenskej vlády a slovenského snemu exponovaný politik, činiteľ sa zapričinil o odstránenie demokratického poriadku Československej republiky a zavedenie fašistického režimu, podporil v značnej miere vojenské, politické a hospodárske záujmy nacistického Nemecka. A C, ďalší skutok, ktorý mu bol, že akýmkoľvek spôsobom maril boj slovenského národa proti zradcom a okupantom za slobodu a za obnovenie ČSR, najmä maril prípravy národného povstania a účasť vojenských jednotiek v úmysle potlačiť Slovenské národné povstanie a znemožniť prezidentský boj. To tiež nie je pravdou, že by on chcel znemožniť, ale sám hovoril, že ešte je skoro. On sám hovoril, že ešte je skoro, aby vlastne Slovenské národné povstanie vzniklo. Za ďalšie ad D mu bolo dávané za vinu ako člen slovenskej vlády, slovenského snemu, exponovaný politik, činiteľ a exponovaný príslušník spôsobil iným protiprávne újmy pre rasovú, národnú, náboženskú a politickú príslušnosť a pre protifašistické presvedčenie činnosť kolaborantov verejne propagoval, okrem toho napomáhal činnosť fašistických okupantov a s nimi spolupracoval s úmyslom napomáhať nemeckému vedeniu vojny, spôsobil pri prenasledovaní účastníkov povstania a partizanského boja a aj inak pomáhal okupačným vojskám a orgánom. Tu vlastne je dôkaz toho, že my sme teda neboli tým, čo sme tú vojnu viedli, ale že vlastne napomáhal. No on v skutočnosti nenapomáhal. Bola tzv. Zmluva, ktorá vlastne bola o ochrane slovenského štátu a tam vlastne bolo aj dohodnuté to, že vlastne Nemci budú mať právo pôsobiť na západnej časti Slovenska. To znamená, že vlastne sme mali tzv. Aj zmluvu mali sme aj zmluvu o spolupráci, to znamená, je to úplne logické, tak ako dneska existuje zmluva NATO, alebo bola zmluva Varšavskej zmluvy, tie štáty medzi sebou spolupracovali, takže to bolo úplne prirodzené z právneho hľadiska, ale tomu to bolo dané za vinu, za čo ho vlastne v skutočnosti obesili, povedzme si, že obesili, lebo vlastne samotný výrok na konci bol trest smrti povrazom. To je základný predpoklad a tu si musíme uvedomiť, že vlastne všetky jednotlivé ustanovenia zákonov, ktoré vychádzajú, tak vlastne sú
z obdobia 1945-1946, to znamená vyslovene tieto zákony retroaktívne pôsobili na skutok, ktorý bol predtým, čo je vlastne zase z medzinárodného pohľadu aj trestného pohľadu je nemožné v rámci ľudských práv. Takže tu, jak sme sa rozprávali, že ľudské práva vlastne patria vždy len pre niekoho a pre niekoho nie. A vidíme to aj v dnešnej spoločnosti. Niekto ľudské práva má, to znamená ten, čo kradne v rámci politickej moci, tie ľudské práva má, lebo má právo kradnúť, ale ten obyčajný človek, ktorý si zoberie nejaký rohlík, lebo je hladný niekde, tak už vlastne tie ľudské práva nemá, takže vlastne ho treba za to ostíhať 3-krát dosť 3 rohlíky, náhodou za 3 dní po sebe, tak má za to basu. A to je vidno, že vlastne ten politická sila a moc vlastne dokáže likvidovať vlastných občanov, vlastných obyvateľov a dokonca zlikvidoval aj vlastného slovenského prezidenta. Ako vidno, retribučný súd samozrejme teda súdil za to, čo v tej dobe, keď sa to malo stať, bolo podľa zákona. To je tá retroaktivita a retribúcia. Žiada sa mi dodať, že v prípade Jozefa Tisa tiež platí to staré, známe, antické. Úlohou osobnosti v dejinách je buď zabíjať, alebo nechať sa zabiť. Je to veľmi smutné konštatovanie, ale v tomto prípade to asi teda platí. On sa rozhodol nezabíjať, ale zabitý bol. Ako sme hovorili predtým, počas Slovenskej republiky a jeho prezidentovania nebol vykonaný jediný rozsudok smrti. Ani nebol odsúdený na smrť, nejaký slovenský. Odsúdení boli, ale inkontumáciou, teda v neprítomnosti, nebol vykonaný ani jeden rozsudok smrti. Neutrálne Švajčiarsko, ktoré neviedlo vojnu, tam bolo 19 rozsudkov smrti počas vojnového obdobia. Nehovoriac o ostatných krajinách. Tam tie rozsudky smrti na bežiacom páse išli. Na záver, hádam, sa patrí dať otázku, aký je odkaz smrti, mučenickej smrti politika, kňaza, človeka, prezidenta Jozefa Tisa pre dnešné dni a pre budúcnosť. Nech sa páči, Ivan. Odkaz smrti, to by som asi tak nenazval, ale vlastne odkaz jeho života, aktívneho pôsobenia, tak vidíme, že on dokázal to, čo sme odtedy nedokázali, alebo len v krátkych obdobiach zjednotil národ. Slovenský národ on zjednotil vlastne tou svojou takou politikou. Všeobjímajúcou k ľuďom, bol mimoriadne on pozitívny aj k politickým svojim protivníkom, ktorí ešte pred krátkým časom vlastne ostro vystupovali proti Tisovi a koncepcii nejakého autonómneho Slovenska, ale všetkých zatiahol do tej budovateľskej práce a to sa mu aj čiastočne podarilo. Isté tam determinácia vojny, vplyvu nacistického Nemecka a tak ďalej, tak to všetko pôsobilo negatívne, ale osobnosť Tisova je mimoriadne pozitívna z tohto hľadiska. No a ten odkaz, hovorím, zjednotenia národa, ten je mimoriadne dôležitý a najmä v dnešnej dobe, lebo vidíme, že národ je rozparcelovaný práve tými politickými stranami. To, čo sa Slovenskej republike najviac vyčíta, že mala len jednu stranu a plus pre národnosti, ale tam boli samozrejme všetci, boli tam rôzne prúdy a tak ďalej. No dnes máme veľa strán. A vieme, že za slovenského štátu boli súdy nezávislé a tak aj súdili. A to je hlavný princíp demokracie. Nie je to, že máte 120 strán, ale súdnictvo a vlastne ten štátny aparát, ako narába s ľuďmi. To je taký, podľa mňa, hlavný princíp demokracie v praxi. Tak ja by som to asi povedal jeho vetou, keď sa dozvedel vlastne svoj rozsudok, že svornosť národa nech je pokrstená mojou krvou alebo obetou. Tá svornosť Slovákov by naozaj mala aj v tomto období byť veľmi dôležitá, lebo ak nebudeme svorní, tak cesta napred nebude existovať. A z minulosti sa treba vždy ponaučiť, že ak nás niekto rozbije, tak vlastne aj takéto činy dokážu vlastne likvidovať aj našich ľudí, ktorí nám chceli naozaj dobre. Naozaj doktor Jozef Tiso, kňaz, politik, prezident, prvý slovenský prezident,
chcel urobiť všetko pre národ, slovenský národ. Naozaj možno urobil aj nejaké chyby v živote. Každý človek je omylný a môže urobiť chybu. Ale jeho úmysel, podľa môjho názoru, aspoň to, čo som sa ja vždy o ňom dozvedel a načítal, tak bol človekom s veľkým Č, ktorý naozaj chcel pre slovenský národ len to dobre. No, Slováci, alebo ten Národný súd, presnejšie zapísal Slovákov skutočne asi do Guinnessovej knihy rekordov alebo do nejakej knihy zvláštností, že svetový hrárič, že sme jediný národ, ktorý si popravil svojho prvého prezidenta. Ja myslím, že v svetovej histórii podobné nič neexistuje. Nikto si skutočne nepopravil svojho prvého prezidenta, hej, budovateľa svojho prvého moderného štátu, svojho štátu v modernej histórii, v moderných dejinách. Takže toto je taký smutno tragický paradox. A ešte ukázal Tisov osud ukázal to, že naozaj to, že kto za to Slovensko bojuje, za národ, tak ten skončí zle. Hej. A opačne, kto je proti národu, proti štátu, tak ten je vo funkciách, pozíciách, ten rozhoduje, ten sa má dobre. A obávam sa, či v tejto podobe tento paradox našich národných dejín nepokračuje aj v súčasnosti. To nie je veľmi veselé konštatovanie. Dúfajme, že sa spamätáme a že to nebude tak aj v budúcnosti. Skutočne o jednotnosti Slovákov treba hovoriť, treba si ju želať, treba sa k nej pričiniť. Aj keď teraz to tak nevyzerá, možno nám kvitne lepšia budúcnosť. Vážení diváci, toto bola naša dnešná beseda, na ktorej sa zúčastnili Martin Lacko, historik, Roman Ruhík, právnik, Ivan Mrva, historik, boli našimi dnešnými diskutujúcimi. Vážení diváci, na záver sa mi žiada povedať, nezabudnime, že mať svoj štát znamená život. A nebojme sa. Prajem vám všetko dobré. Dovidenia.